Ja si myslím, že tá kampaň je šokujúca, čo myslím také najviac asi kontroverzné na nej, že šokujúca, ale ja si myslím, že je to dobré, pretože tým, že tak šokuje, upozorňuje na problém, na ktorý chce upozorňovať a tým vlastne plní si svoju funkciu. A preto si napríklad myslím, že nebol správny krok proste stiahnuť tie obrázky. Mňa to šokovalo skôr v negatívnom zmysle. Táto kampaň sa mi nezdá adekvátna. Len to, že mi to pripadá dosť krvavé a nezdá sa mi to vhodné. Čo ti na tom nepáči? Prečo si myslíš, že to nie je vhodné? Nezdá sa mi to také drastické, akože. Ja si myslím, že to bol cieľom prakticky tých ľudí, aby to bolo drastické. A ja myslím, že o to išlo. Ja si myslím, že sa im to aj podarilo, lebo je to drastické. S tým súhlasím. Ak cieľom tejto kampane bolo vyvolať diskusiu o problematike potratov, tak skôr si myslím, že sa to nepodarilo, pretože vznikla veľká diskusia ohľadom kampane a toho obrázku, ktorý tam prezentujú. No ale zároveň by sme mohli povedať, že aj negatívna reklama je reklama a oni tým vlastne vyvolali diskusiu. Aj keď nie konkrétne problematike potratom, o čo tam vlastne malo ísť, ale konkrétne problematiku toho vlastne emocionálne negatívne vplyvajúceho obrázku. Otázkou to vlastne je, že či nie je vlastne problematika kampane, ale otázkou je, či používať takéto drastické a také negatívne emocionálne vplyvajúce obrázky. A keď uvidíte tam bezhlavo malý plod s rozrezaným bruchom, tak vás to udrie do očí a minimálne 5 minút nad tým uvažujete, že aké je to hrozné a prečo sa to dokiaľu stále robí. No, presne. A to bol podľa mňa zámer celej tej kampane, aby sa ľudia, vôbec aby sa zaujala ich pozornosť, že niečo také sa deje, aby si nad tým začali rozmýšľať, že prečo sa to deje a po tretie, čo možno sa s tým dá robiť. Možno tá kampaň chcela byť taká emocionálna, aby vyvolala ľuďom taký impuls, aby potom dospeli nejakej diskusii. Takže možno to bol taký risk, že či dospeje alebo nedospeje. No ja by som povedala, že keby som teraz uvažovala nad tým a mala som všade okolo seba tento obrázok, tak rozhodne sa ti to vybaví, keď proste sa dostaneš do situácie, že by sa rozhodoval, teda ty nie, ale žena, tak proste sa ti to rozhodne vybaví. No, keď je tá kampaň realizovaná na základe zákonov, tak je legálna, ale otázka či je morálna. Lebo neviem. Ja nad tým uvažujem tiež, že správneho hľadiska možno je legálna, ale keď uvažujeme nad dôsledkami tej kampane, tak mali by sme tam podľa mňa zapojiť aj svoju zodpovednosť nejakú voči ľuďom, ktorí sa tej kampane zúčastnia tým, že sú tomu vystavení niekde na ulici. Tak z tohto hľadiska si myslím, že to nie je správne, tak ako vravil Tomáš, či je morálne, to je otázka. Čo si myslíte o nejakej inej forme? Máte nejakú alternatívu k tejto forme? Oni to použite, neviem, že by vytlačili neviem koľko tisíc letákov, alebo by sa robili nejaké prednášky, poprípade nejaké videá, také veci. Tiež mám podobný názor, že mohli použiť tie peniaze na kampaň vo forme nejakých letákov a prípadne prednášok na stredných školách a nevystavovať malé deti pohľadu na tie dôvody. Možno, že mnohých to vplyvnilo negatívne, alebo možno to mnohých zranilo emocionálne, alebo dokonca traumatizovalo. Viem si predstaviť malé dieťa, ktoré to zdá a pýta sa, čo to je. To, že zraníme deti takýmto niečím, to podľa mňa nie je až také samozrejme, pretože tie deti už v tých telkách toho takého iného pozerajú, že toto si nevšimnú. No a za druhé, ak je pravda, alebo ak je možnosť, že táto kampaň zníži počet interrupcií alebo počet, ako to volá, potratov, tak podľa mňa je to dobré, aby taká kampaň bola. Ja si nemyslím, že dôsledky tejto kampane sú negatívne a ak nejaké sú, tak je to zanedbateľné. Keby som zbadala ten obrázok, tak určite zavriem oči a už sa nad tým nechcem viacej pozastávať. A ten, koho sa to týka, tak ho to ešte viacej pobúri. Ale skôr negatívnym spôsobom. Kampaň bola skôr zameraná na mladé ženy, ktoré potenciálne môžu byť tehotné a nebudú to dieťa chcieť. A myslím si, že aj vďaka tejto kampani sa rozhodnú si to dieťa nechať. A
A možno, že aj to, že to v nich vyvolá proste negatívne emócie, tak to budú chcieť dať Presne nejako von, tak sa o tom bude rozprávať. A... Dobrá, ale moja otázka teraz je, ak bola kampaň zameraná na mladé ženy, ako si povedal, prečo nedistribuovať tento obrázok na nejakých letačkoch práve tým ženám? Do ženských časopisov. Skupinám, alebo ženských časopisov. Prečo to vystavovať na uliciach, keď vidím z autobusu, z električky, kdekoľvek, idem ráno do školy, do práce a musím sa na to pozerať. No ale teoreticky sa to môže týkať kohokoľvek. Aj keď si chlap, tak sa ťa to môže týkať v tom, že máš partnerku, ktorá sa ide rozhodnúť a ty tým pádom, že o tom nevieš, nezaujímaš sa, nestaráš sa, obchádzaš takéto veci, tak teraz si proste nútený pozrieť sa, že no, tak toto. To je pravda. Chcela by som sa vrátiť k Danke, keď ona vlastne povedala, že existuje ten fakt a my ho vlastne iba zobrazujeme takýmto spôsobom. Tak my nie sme proti tomu, teda osobne nie som, aby sme zakrývali oči pred nejakými reálnymi faktami. My vieme, že to tak je a že to tak vyzerá. Ide len isté hranice ukazovania istých faktov a domyslenia dôsledkov na celú populáciu, aké to má. A aké dôsledky to povedal teba má tá kampaň na tú populáciu, keď si už povedal, že to má dôsledky? Minimálne psychologické. Nevnímajúc detí, dospelých, konkrétne ženy, ktoré som spomínala, ktoré už majú za sebou interrupciu. Môžeme si spomenúť na ženy, ktoré majú prirodzený potrat a tiež to vlastne má takýto priebeh a tiež takéto dôsledky. Hlavne tie psychologické a možno, že celkovo na celú spoločnosť sociologické. A tiež tým, že to vlastne vytvorilo precedens z nejakej inej oblasti. A určenia si istých hraníc, odkiaľ pokadiaľ budeme zobrazovať istú realitu. Bez toho, že by sme ju chceli vlastne skrývať.